K dopravným nehodám v Žilinskom kraji pribudla v Žiline ďalšia s tragickým koncom. Z doposiaľ nezistených príčin došlo v pondelok vo večerných hodinách v smere od Martina na Žilinu k stretu vozidla s 58-ročným chodcom, ktorý utrpel zranenia nezlúčiteľné so životom. Za zníženej viditeľnosti si treba uvedomiť, že vidieť a byť videný je životne dôležité nielen pre vodičov motorových vozidiel, ale najmä pre chodcov a cyklistov, ktorí sú pri zrážke s motorovým vozidlom oveľa viac ohrození ako posádka vozidla. Chodci mimo chodníka musia mať reflexné prvky na sebe aj v obci. Reflexnými prvkami sú napríklad vesta či pásky. Pomôže rôzne osvetlenie na ruky, na nohy, ako aj na čiapke i prilbe. Reflexné prvky zvyšujú viditeľnosť približne na 200 metrov, čo už je vzdialenosť, pri ktorej si vodič chodca všimne a stihne adekvátne zareagovať. Na sebe viditeľne umiestnené reflexné prvky za zníženej viditeľnosti musí aj cyklista jazdiaci po krajnici alebo po okraji vozovky. Chodci čoraz častejšie kráčajú po ceste s baterkami v ruke, čím vodiča len oslepujú. Takáto baterka k reflexným prvkom nepatrí. Podľa zákona o cestnej premávke za zníženej viditeľnosti musí mať chodec idúci po krajnici alebo po okraji vozovky na sebe viditeľne umiestnené reflexné prvky alebo oblečený reflexný bezpečnostný odev. Ignorovanie tohto pravidla môže znamenať pokutu až do výšky 50 eur.